Európsky parlament by mal prerokovať moju správu, ktorú som pripravila vo výbore pre práva žien a je to správa o zaobchádzaní a rovnakom zaobchádzaní k ženám a mužom v otázkach zamestnania a povolania. Je to téma, ktorá je stará pomaly ako prvá zmluva o Európskej únii, pretože už v prvých rímskych zmluvách bolo napísané, že v otázkach odmeňovania musí byť rovnaký prístup ku ženám a k mužom. A napriek tomu, po toľkých rokoch v Európskej únii máme stále takmer 16% rozdiel v odmeňovaní v platoch medzi ženami a mužmi. Samozrejme, tie ženy majú menej. A jedná sa o povolania a zamestnania, ktoré spĺňajú podmienku rovnakého vzdelania, alebo je to práca, ktorá má rovnakú hodnotu. Snažila som sa v tej mojej správe jednak popísať tú súčasnú situáciu a aj navrhnúť niektoré riešenia, ktoré ešte stále pár dní pred začiatkom schôdze sú témou diskusií. A je to vyriešiť problém nejakého objektívneho, optimálneho definovania jednotlivých zamestnaneckých postov. Stáva sa totiž, že keď tento post nie je riadne definovaný, keď jeho náplň nie je presne určená, tak v jednom prípade je tento post braný ako sekretársky a v inom ponímaní zase ako post poradcu. Pritom tento poradca má rádovo vyšší plat ako ten sekretár alebo tá sekretárka. A dáva sa tu určitá možnosť, aby keď na to miesto je prijatá žena, zastáva post sekretársky, keď je to muž, tak zastáva post poradcu, proste šéfa toho podniku. Ja by som bola rada, keby tá budúca direktíva, ak bude prijatá, obsahovala objektívnu definíciu jednotlivých pracovných postov. Ďalej, v tejto správe som navrhovala, aby boli robené určité audity v odmeňovaní. Určite nie všetci moji kolegovia s tým súhlasia, ale podľa môjho názoru by to nemal byť veľký problém a veľká záťaž pre podniky a odmeňovanie by bolo určite transparentnejšie. Ďalej tam bola otázka ešte vecného bremena, kto má dokazovať, že ten, ktorý človek je na tom, ktorom poste diskriminovaný. Na tomto svojom návrhu netrvám, pretože súd môže udeliť alebo určiť tomu zamestnávateľovi, že musí dokázať, že tú danú osobu nediskriminoval. Ďalšia taká problematická otázka bola otázka sankcií. Vieme veľmi dobre, že keď za niečo nie je postih, tak len dobrovoľný prístup je obyčajne nie veľmi efektívny. A zatiaľ len 12 krajín z 28 prijalo do svojej legislatívy určitú objektivizáciu príjmov na jednotlivých postoch, aj pokiaľ sa týka pohlavia, čiže či sa jedná o ženy alebo mužov, aby bola dosiahnutá rovnoprávnosť. Ja som navrhovala v tej svojej správe, aby tie podniky, ktorým bude dokázané, že diskriminovali, aby sa nemohli uchádzať o fondy z Európskej únie. Nechcela som zasahovať do právomoci členských štátov, ale keďže v európskej legislatíve máme rovnaké odmeňovanie, tak peniaze Európskej únie z fondov by nemali ísť tým podnikom, ktoré v otázkach odmeňovania diskriminujú. Keď sa táto správa hlasovala vo výbore, tak ja som sa pri tej správe zdržala. Pritom som predložila stanovisko menšiny, takto sa to oficiálne volá. Urobila som to preto, že moje kolegyne, ktoré navrhli pozmeňovacie návrhy, niekoľko desiatkrát doplnili do správy slovíčko rod, slovíčko gender. Je to slovo, ktoré je nielen lingvisticky, ale aj politicky veľmi sporné. Je to slovo, ktoré sa zneužíva a je v priamom rozpore s návrhom mojej správy, pretože tá správa už vo svojom názve hovorí o
rovnakom postavení žien a mužov, čiže je presne definované, koho sa správa týka. A doplnenie slova gender beriem ako čiste politickú záležitosť. A to bude to, čo, ak bude schválené, ma na tej mojej správe bude najviac mrzieť. Rokovania ešte prebiehajú ďalej. Ja pevne verím, že aj tí, ktorí majú určité výhrady alebo určité pripomienky k tomu textu, tomuto textu, bude tam možnosť osobitného hlasovania a možno niektoré tieto problematické body ešte dostaneme zo správy von a tá správa bude prijatá veľkou väčšinou parlamentu. V to dúfam.